Dovolil by som privítať hostí predsedu občianskeho združenia Legistelum inžiniera Ľudovita Mitlánka a advokáta doktora Borisa Drážkavu. Ohlasovaní hostia zo Slovenského poľovníckeho zväzu a Slovenského streleckého zväzu sa na poslednú chvíľu ospravedlnili, ale vyslovujú nám svoju podporu. Na začiatku by som si dovolil vám vysvetliť schematicky celý problém, o ktorom sa dnes ideme rozprávať. Po udalostiach v Devinskej Novej Vsi ministerstvo vnútra prijalo novelu zákona o zbraniach a strelive. Táto ukladá všetkým strelcom bez rozdielu, hovoríme o 160 000 občanoch, absolvovať vyšetrenia u klinického psychológa. Do 30. apríla tohto roku ukladá časti tejto streleckej verejnosti vykonanie týchto testov. Je to tá časť, ktorí vlastnia zbranie odvodené od samočinných zbraní. Rozprávame sa rádovo v tisícoch, 10 000 ľudí. Od 1. mája, kedy vošla novela zákona o zbraniach a strelive do platnosti, až dodnes sa vyšetrenia u klinického psychológa vykonávali podľa zákona. Na posledných 60 dní z neznámych dôvodov sa rozhodlo Ministerstvo zdravotníctva, Ministerstvo vnútra a Komora klinických psychológov zmeniť podmienky a novelizovať vyhlášku číslo 229, ktorá ukladá ďalšiu povinnosť strelcom, to znamená absolvovať ešte respektíve zabezpečiť výpis zo zdravotnej dokumentácie od všeobecného lekára. Paradoxne sa jedná ale o zdvojený krok, pretože potvrdenie rovnakého rozsahu musí strelec odovzdávať na oddelení zbraní a streliva okresného riaditeľstva policajného zboru. Toto potvrdenie je hodné 20 až 30 eur. Pri 160 000 strelcoch si viete spočítať, o akých veľkých peniazoch sa tu opäť rozprávame. Celý tento proces je vedený formou zrýchleného legislatívneho konania, to znamená, za 7 dní sa v rýchlosti snažia upliesť túto vyhlášku, ktorou chcú zaťažiť občanov o ďalšie poplatky. Vzniká tu aj ďalší problém. Každý sociológ vám potvrdí, že ľudia si žiaľ Bohu nechávajú všetko na poslednú chvíľu a tisíce ľudí ešte stále neabsolvovali vyšetrenia u klinických psychológov, ktoré majú absolvovať do 30. apríla. Zrazu na poslednú chvíľu sa podmienky zmenia, vznikne tu problém s termínmi, vznikne tu ďalší poplatok. O ďalšom dopade na streleckú obec poprosím predsedu Legistelum, pána Mitlánka. Ďakujem. Ja by som si dovolil v krátkosti zhrnúť v pár bodoch, čo to bude znamenať pre občanov, pre tých občanov Slovenskej republiky, ktorí boli uznaní za bezúhonných a spôsobilých držať zbrania a strelivo. A čo sa tu vlastne deje, alebo prečo vznikajú niektoré zmeny. A možno na konci by som to zakončil jedným citátom hovorkyne Českého ministerstva vnútra, starým asi týždeň tiež na túto oblasť. Prvá vec sú samotné dopady vyhlášky. To, čo tieto novelizácie spôsobili v právnom poriadku, ktorý upravuje držanie zbrania a streliva, dá sa to nazvať jedným slovom, je to zmetok. Ono totižto ten zákon vytvára relatívne komplikovaný systém kategorizácie zbraní, držania zbraní, kto môže, čo nemôže. Tento systém bol porušený. Boli tam zavedené nové požiadavky poslednou novelou zákona, ale nebolo jasne stanovené, ako ich majú tí držitelia tých zbrojných preukazov splniť. Čiže vznikol zmetok a teraz nevedia sa v tom orientovať ani právnici mnohokrát, pretože tie výklady toho zákona môžu byť rôzne. Samozrejme, polícia a ministerstvo vnútra si ich vysvetľuje v zásade reštriktívne z princípu ich fungovania. My zasa tvrdíme, že je možné tieto formulácie vysvetľovať inak. Prvý problém, ktorý je, sú termíny. Do konca apríla majú držitelia už
určitých zbraní absolvovať psychotesty. Dodneska nevieme presne, ktorí držitelia, pretože je to viazané na určitý zoznam a na určitú definíciu zbrane konštrukčne odvodenej, k tomu sa dostanem. Čiže ak to títo ľudia nestihli do toho 1.3., tak majú trochu problém, pretože od 1.3. sa menia podmienky, bude nová administratíva. Už keď sa rozbiehali tieto psychotesty, vieme, že tam bol problém, aké majú byť tie tlačivá, aké nemajú byť. Potom si strelci museli ísť dodatočne pýtať iné typy tlačív, respektíve potvrdení. Je to komplikované, za tie 2 mesiace tu bude veľká skupina ľudí, ktorí budú chcieť spraviť psychotesty, boli by spôsobili ich spraviť, ale v rámci administratívy to proste nebude možné zvládnuť, pretože je tam zase zavedená mesačná lehota, do ktorej to musí vykonať žiadanie dokumentácie, výpis dokumentácie, k tomu sa môžeme dostať potom. Čiže problém sú termíny. Druhý problém je zavádzanie nových poplatkov a administratívnych požiadaviek. Ďalšie žiadosti, ďalšie žiadanky, znova poplatky. Ten žiadateľ bude musieť ešte raz zaplatiť za žiadosť u obvodného lekára, ktorú už raz musel dávať, aby ju predložil policajnému útvaru, takže ešte bude musieť raz predložiť psychológovi. Zdvojenie a strojenie niektorých poplatkov. To je problém a jeden z tých hlavných dopadov. Problém je aj to, kto má robiť tie psychotesty. Začiatkom roka vyšiel zoznam, ministerstvo vnútra cez prezidium policajného zboru vydalo nejaký zoznam. Problém je, že na tomto zozname sú zbrane, ktoré môžu byť zaradené. Myslím si, že ak občanovi hrozí priama sankcia za to, že niečo nespraví, pretože vlastní nejakú zbraň a o tom, či tá zbraň má alebo nemá byť, rozhoduje konkrétny policajt, tak tomuto nemôžeme hovoriť právna istota. Takže oni vydali zoznam zbraní, ktoré môžu byť zaradené. Odvolávajú sa na ruský fanušický web, kde ešte aj na tom samotnom zozname je na odkaz www.grams.ru, kde vraj držiteľia si tieto zbrane môžu nájsť. Keď to zoberieme čisto z technického hľadiska, chýbajú tam niektoré zbrane, ktoré preukázne v niekoľkých kusoch na Slovensku sú a vznikli prerobením z vojenských automatických, ale tieto tam nie sú, ale sú tam zasa zbrane ako napríklad GSG 5, ktorá síce sa podobá na dizajnom, tými plastami na poloautomatickú zbraň, ale je to zbraň samonabíjacia v malorážkovom kalibri, ktorá znútra nemá vôbec nič spoločné s predlohou. Vyslovene športová zbraň. Áno, takže prakticky nespĺňa tú definíciu konštrukčne odvodenej zbrane od samočinnej. Problém, samotný zoznam, ktorý vytvára veľkú mieru právnej neistoty, ako takto môžem nazvať pre tých držiteľov. Realita je taká, že žiadateľ príde na svoju miestne príslušnú odbor evidencie zbraní a streliva, popýta sa policajta, či to bude alebo nebude požadovať. Konkrétny policajt na konkrétnom okrese sa rozhodne, či áno, nie, podľa rovnakého zoznamu, aký bol pustený von. Takže rozhodnutie o tom, či niekto mu príde alebo nepríde o zbrojách, kľudne môže byť v konečnom dôsledku na rozhodnutí konkrétneho policajta niekde na okrese. Toto je veľmi nepríjemné pre samotných držiteľov zbraní, aj pre pracovníkov odboru evidencií zbrania a streliva, pretože tí takisto musia niesť následky za svoje konanie. Čiže ako náhle on rozhodne zle, takisto má problém. Na toto upozorňujeme už od samotnej novely zákona. Doteraz sa s tým nič nerobilo, potom vyšiel nejaký narýchlo zošitý zoznam, ktorý odkazoval na ruský server. Myslím si, že toto nie je korektné. Ak sa bavíme o bezpečnosti a o zbraniach, tak z hľadiska toho, ako ministerstvo vnútra pristupuje k svojim povinnostiam, je to veľmi, veľmi nezodpovedné. Ďalší problém, táto novela, keď si prečítate tie priložené materiály, k tomu sa odvoláva na zvyšovanie bezpečnosti obyvateľstva. Preto bola zaradená v zrýchlenom konaní a to bolo zdôvodnenie. Rozbíja to systém evidencie zbraní a streliva a systém tvorby alebo voľby nejakých kritérií na tých držiteľov zbrojných preukazov. Rozbitie systému nikdy neprispieje k zvýšeniu bezpečnosti, to myslím, že je jasné, a hlavne nie je tak komplexného zákona, ako je ten náš. Poviem príklad, kde je to úplne enormné, že
táto novela a tie požiadavky sú naozaj, teraz neviem, že či smiešne alebo doplačú, napríklad taký policajt. Vôbec to nerieši príslušníkov silových zložiek. Keď občan sa rozhodne, že chce byť policajtom, dá si žiadosť, prejde previerkami, prejde testami a všetkým ostatným, môže sa stať policajtom. Pri preberaní, pri nástupe on spraví psychotesty. Nie u klinického, u policajného psychológa. Tento psychológ povie, áno, tento človek je kompetentný a spôsobilý a jeho psychika znesie náročnosť tohoto povolania. On tým pádom dostane možnosť narábať so všetkými tými služobnými zbraňami, medzi ktoré patrí aj samopal vzor 58 v plnoautomatickej verzii. To je to, čo nosili aj dopraváci na chrbáte, keď vyberali pokutu. Tento človek môže mesiac na to zažiadať zbrojný preukaz a klinický psychológ povie, že jeho agresivita prekračuje tú mieru, ktorú ja považujem za únosnú, ktorú zase potrebuje určitú zdravú mieru agresivity mať pre výkon povolania a on mu dá negatívne stanovisko. Takže máme policajta, ktorý keď sa natiahne do uniformy, môže nosiť na chrbáte plnoautomatickú 58, keď dá dole uniformu, samonabíjacia, teda upravená na streľbu jednotlivými ranami, mu není priznaná, pretože není spôsobilý. Myslím si, že toto je veľmi ako divná vec a keď na to idem vyslovene logicky, tak asi je niekde problém. Asi tie kritéria sú zle nastavené, pretože je to ten istý človek s tou istou psychikou. Nemôže byť do obeda posudzovaný za spôsobilého a po obede za nespôsobilého. Napríklad toto vôbec vyhláška nerieši. Druhý problém, ktorý je to novelizácia tejto vyhlášky a vôbec psychotesty, ktoré sú tu dávané za akýsi ideál toho, čo má vyriešiť bezpečnosť národa. Je tu odvolávka na smernice Európskej únie. Keď si pozriete tie pripomienky, ktoré k súčasnej vyhláške prišli, tak samotný úrad vlády namieta, že takáto podmienka v rámci európskych smerníc neexistuje. To je niečo, čo sme si my ako Slováci dali nad rámec. Napríklad Ministerstvo sociálnych vecí namieta, že by tam malo byť napísané a presne píše formuláciu, že nemá to žiadne sociálne, ekonomické a ani iné dopady. Tak ja neviem, podľa mňa rádovo milióny eur, ktoré musia platiť bežní občania, sú nejaký ekonomický dopad na spoločnosť, či nie? Neviem, takýto postoj mi je zvláštny. Samotné zrýchlené opravovanie vecí, ktoré vznikli v zrýchlenom režime, je tiež problematické. To, že to ide v zrýchlenom režime, je jediný dôvod. Treba stihnúť novelu tej vyhlášky do predčasných volieb. Čiže ide o bezpečnosť, alebo ide do zavedenia biznisu, dokiaľ tam ešte niekto sedí. Na to nesie odpovie každý sám. V samotnom materiáli sú spísané organizácie, ktoré boli prizvané na riešenie tohoto problému. Ako spomínal kolega, boli to 3 organizácie. Ministerstvo vnútra, Ministerstvo zdravotníctva, Komora klinických psychológov. Nikto iný nebol prizvaný, nikto iný o tom nevedel, ani Slovenský strelecký zväz, ktorý zastrešuje reprezentačných strelcov, ani Slovenská poľovnícka komora, Slovenský poľovnícky zväz, ktorý zastrešuje prevažnú časť držiteľov zbrojných preukazov v tejto republike. Nikto nebol prizvaný, jedine Komora psychológov. A treba to stihnúť do volieb. Samotné pripomienkové konanie bolo spravené takým spôsobom, aby samozrejme tam mohlo čo najmenej ľudí z verejnosti do toho zasiahnuť. Preto to bolo zrýchlené 7 dní. Toto celkovo vytvára naozaj dojem, že tieto zmeny v tom systéme, tak ako sme upozorňovali, na tieto problémy sme upozorňovali pri novele zákona, boli ignorované, doteraz sú není vyriešené a je vytváraná nová právna neistota pre držiteľov zbrojných preukazov. Je veľmi dôležité si uvedomiť, čo to znamená pre bežného držiteľa zbrojného preukazu. Ja keď si chcem kúpiť napríklad ČZ 70 rádovo v hodnote 30 až 50 eur, tak pri jej nákupe platím na staré koruny 500 korunový kolok. Aby som vôbec mohol niekde ísť a kúpiť ju za nákupné povolenie, vydanie nákupného povolenia. Keď ju nakúpim, musím znova zaplatiť za to, že mi vydajú preukaz tej zbrane. Čiže prídem mu zaregistrovať a to stojí rádovo 200 korún na staré. A to sú len základné poplatky, keď si chcem niečo kúpiť. Nehovorím, keď žiadam o zbrojný preukaz, vykonanie skúšky, prídem k lekárovi, tam platím za vydanie potvrdenia, potom idem na psychotesty, tam platím 80 eur za 2-3 hodinky psychotestu.
A keď to narátame, tak bavíme sa o tom, že ten bežný strelec, to strelectvo nie je nejaký finančne náročný šport, tak ako sa to prezentovalo, že to je len zábava bohatých. Tie zbrane sa dajú kúpiť rádovo v desiatkách eur, keď človek chce toto vykonávať. Podstatne viac stoja poplatky, ktoré idú našemu štátu. Keď si zoberiete ten spomínaný samopal vzor 58, ktorý stojí rádovo 150 až 200 eur, mimochodom ministerstvo obrany ho predávalo za 12 eur kus, tak naozaj tí ľudia budú viacej platiť na samotných poplatkoch za rôzne potvrdenia a kolky, než ich bude stáť samotný šport alebo samotné to hobby. Čo sa týka pohľadu nášho štátu na vlastných občanov, ktorých považuje automaticky za nebezpečných a podvodníkov, pretože stále sa operuje s tým, že sa robia podvody s psychotestami. Nepoznám nikoho, kto by podvádzal pri psychotestoch a kto by obchádzal psychológov a robil psychotesty, dokiaľ ich nespraví. To je len vec, ktorú vytiahlo ministerstvo, aby si podporilo svoje tvrdenia. Formálne a štruktúrou podobný zákon a mentalita ľudí, napríklad v Českej republike. Naše ministerstvo tvrdí vnútra, že psychotesty sú jediný nástroj, ktorým dokážu oni garantovať bezpečnosť obyvateľstva. Stáva to tu takejto roviny. Ja si dovolím zacitovať vyjadrenie tlačovej hovorkyne ministerstva vnútra Českej republiky, ktorá reagovala asi 5 dní dozadu v rámci jednoho článku, ktorý vyšiel na jednom českom serveri, ktorý sa mimochodom zaoberá ochranou spotrebiteľa. Dovolím si citovať z tohoto článku. Ministerstvo vnútra zavedeniu povinných psychotestov nakloneno není. Stačí vraj, že držitelia zbrojného preukazu musia každých 5 rokov absolvovať prehliadku zdravotnej spôsobilosti. Citát tlačovej hovorkyne: pokiaľ by museli opakovať aj psychologické testy, došlo by k výraznému zaťaženiu klinických psychológov, k finančnému zaťaženiu držiteľov zbrojných preukazov, a to všetko za situácie, kedy akákoľvek právna úprava nemôže úplne vylúčiť ojedinelé excesy. Nejednoznačná je aj diagnostická efektivita. Toľko stanovisko Českého ministerstva vnútra k tomu istému problému. Ja len prizvukujem, že v rámci Českej republiky je podstatne viacej držiteľov zbrojných preukazov, nielen dvojnásobne vzhľadom na počet obyvateľstva a niekoľkonásobne viacej strelných zbraní medzi ľuďmi. Takže keď jedno ministerstvo reaguje takto, ktoré má podobne štrukturovaný zákon, a naše ministerstvo v zrýchlenom režime produkuje stále nové a nové novely na zavádzanie nových a nových poplatkov, naozaj to vytvára tieň podozrenia, že tu nám nejde o bezpečnosť, za ktorú je to skrývané, pretože zvýšiť pocit bezpečnosti a zvýšiť bezpečnosť je úplne niečo iné. Vy sa môžete cítiť bezpečne, ale práve vtedy zvyšujete mieru nebezpečia, ktoré sa idete vystavovať. Tieto novely už ani nechcú zvýšiť pocit bezpečnosti, jednoznačne ide o biznis, ktorý je potrebné stihnúť do volieb. Preto zrýchlené konanie, preto tie prizvané organizácie, ktoré sú motivované jednoznačným spôsobom. Asi toľko odo mňa. Ďakujem predsedovi Legistelum. Poprosím advokáta doktora Graškavu, aby vysvetlil z právneho hľadiska problém. Ďakujem za slovo, Daniel. Svojich predrečníkov by som snad naozaj iba vo veľmi veľkej skratke doplnil o náš právny pohľad na navrhovanú novelu vyhlášky o postupe pri posudzovaní zdravotnej spôsobilosti a psychickej spôsobilosti. A ako ste si mohli všimnúť z rozdaných materiálov, občianske združenie Legistelum podalo hromadnú pripomienku do medzirezortného pripomienkového konania k návrhu novely vyhlášky. A v podstate najzásadnejšou výhradou, ktorú k návrhu novely vyhlášky máme, je ten fakt, že vyhláška v rozpore so zákonným splnomocnením a v rozpore s článkom 13 a článkom 123 Ústavy Slovenskej republiky ukladá občanovi povinnosti nad rámec zákona. Aby som to ešte zjednodušil, zákon o zbraniach a strelive občanovi neukladá povinnosť, aby na vlastné náklady zabezpečil pre klinického psychologa výpis zo zdravotnej dokumentácie. Naopak, z dôvodov, ktoré tu naznačil
pán predseda, vyhláška sa snaží túto povinnosť občanovi uložiť napriek tomu, že je to možné urobiť len formou novely zákona. To je prvá a snáď najzásadnejšia pripomienka z našej strany k návrhu novely zákona. Druhá právna pripomienka k návrhu novely zákona je z našej strany tá, že pokiaľ má byť táto novela vyhlášky účinná od 1. marca 2012, pričom lehota na pomerne ešte veľkú časť občanov na predloženie psychologického výsledku skúmania psychickej spôsobilosti uplynie 30. apríla 2012, v dôsledku prijatia návrhu novely tejto vyhlášky môže vzniknúť situácia, že jednoducho veľký počet občanov v dôsledku byrokratických bariér, ktoré táto vyhláška prináša, nestihne absolvovať vyšetrenie u klinického psychologa včas a vystavuje sa tak riziku straty spôsobilosti a tým pádom riziku odobratia zbrojného preukazu, s čím sú spojené nemalé náklady, ako aj hroziaca nemajetková újma. To je druhá zásadná pripomienka z našej strany. Jednoducho, ministerstvo zdravotníctva takto občanov vystavuje nemalému riziku straty spôsobilosti. Pokiaľ tento návrh vyhlášky v nezmenenej podobe bude ministerstvom zdravotníctva vydaný, nezostáva nám v takom prípade nič iné, iba postupovať v zmysle príslušného ustanovenia Ústavy Slovenskej republiky, a to obratiť sa na prezidenta a na generálneho prokurátora s podnetom na podanie návrhu na ústavný súd o preskúmanie súladu vyhlášky so zákonom a s ústavou. Ďalšou možnosťou, ktorá by pripadala v tomto prípade do úvahy, je ešte podanie minimálne 1/5 poslancov na ústavný súd, čo vzhľadom na súčasnú situáciu so sebou spája isté otázniky. Toľko čo do právnej stránky veci. K vecnej stránke veci sa vyjadril pán predseda. Pokiaľ by ste mali nejaké ďalšie otázky, tak po skončení tlačovky sa môžeme k nim ešte vrátiť. Nech sa páči, ak máte páči. Takže dovolil by som si taký stručný sumár. Hovoríme o naozaj veľkých peniazoch. Novelou zákona, ktorá platí od 1. mája, sa rozprávame o 12 800 000 eur. Touto novelou vyhlášky 229 sa rozprávame o 3 200 000 eur. Vždy pri týchto peniazoch je ministerstvo vnútra, ministerstvo zdravotníctva a komora klinických psychológov. V tomto štáte možno sa niekedy vyšetria škandály finančných skupín, prepojenie s politikmi. Vnútrostranické prepojenia sú nepreukázateľné a nevyšetriteľné, ale mnohé veci sú zjavné. Viete, strelci sú slušní ľudia. My nechodíme hádzať banány na parlament a nechodíme vykrikovať hlúpe heslá po uliciach. Ale nie sme ani dojná krava, aby sme vykrývali diery v rozpočte niektorých ministerstiev a aby si na nás niektorí ministri budovali politickú kariéru. Z tohto dôvodu budeme v súlade s právnym poriadkom Slovenskej republiky postupovať proti vyhláške, ktorá je protiústavná, vytvára právnu neistotu a okrem iného sa odvoláva na neexistujúce smernice Európskej únie. A budeme žiadať, aby celá táto kauza bola vyšetrená. Momentálne nemáme parlament, pretože bola posledná schôdza, kedy bývalý parlament sa zavrel. Dúfame, že toto bude pekná úloha pre nový parlament. Vždy sa povie, toto zbabralo nejaké ministerstvo také, hen také, ale to nie je pravda. Dokonca ani ľudia podpísaní pod tými zákonmi, pod každým zákonom máte podpísaného ministra, ani to nie je autor toho zákona. Vždy sú to nejakí iní konkrétni ľudia, ktorí stále sedia na tých ministerstvách a v tomto prípade vyfabrikovali jeden právnický paškvil, ktorý má stáť občanov 3 200 000 eur. Prepáčte, to sú obrovské peniaze.
V súvislosti s týmto je zarážajúce pripomienkové konanie, už neviem v pripomienkach z ktorej strany prišlo, že Ministerstvo sociálnych vecí, ďakujem, a rodiny, že táto novela nevytvára žiadne finančné nároky ani nemá finančné dopady. Neviem, od koľkých miliónov eur je potom finančný dopad, keď 3 200 000 eur nie sú finančným dopadom. Očakávame, že budú vyvodené dôsledky z tohoto postupu a tento nebezpečný právny stav bude upravený. Veľkým problémom celého modelu je, a to je od novely zákona, že vlastne jednotlivec nemá odvolanie. Všetky tieto rezulty, ktoré tu vzniknú, neumožňujú žiadnou formou odvolanie občana. Čiže občan je na to, aby tu chodil, znášal právne veľmi problematické ustanovenia a platil. Toto si už ďalej nemôžeme nechať páčiť. Ďakujem páni, ak máte nejaké konkrétne otázky. Prepáčte, pán predseda. Ja by som len ešte poslednú vec, čo sa týka odvolania. To je asi najväčší problém tejto vyhlášky. Ono totiž to prakticky neexistuje odvolanie voči rozhodnutiu klinického psychológa. Prebehlo viacero šotov v poslednej dobe po televíziách, vôbec v médiách ohľadom psychológov. Samotní psychológovia v jednom z nich priznali, že niektorí tí klinickí psychológovia sú zaujatí a že aj pán psychológ potvrdil, že pozná kolegu, cez ktorého neprešiel ešte nikto. Neviem, či si jeho kolegu vyberajú systematicky len taký psychicky nespôsobilý. Je tam veľká miera subjektivity. To, čo povedal čo tvrdí České ministerstvo vnútra, kvôli čomu oni zavrhli psychotesty, je nejednoznačná, je aj diagnostická efektivita. Keď ja prídem takémuto psychológovi a ten si povie, že mi to v úvodzovkách nedá mi to, tak ja musím prísť domov, zobrať všetky svoje legálne nadobudnuté zbrane, zaniesť ich na políciu, pretože tým pádom som stratil psychickú spôsobilosť. Za každú zbraň platím za uloženie 500 korún po starom, čiže keď mám nejaké 3 staré zbrane hodnoté 150 eur, tak za ich uloženie zaplatím, keď si to prerátate, toľko a toľko. Neexistuje opravný prostriedok. Nový psychotest môžem robiť až po rok. Čiže ja ich musím mať rok uložené niekde, až pôjdem inému psychológovi, ktorý možno uzná, že budem vhodný podľa toho, ako sa mu to bude zdať a aký pohľad na to bude mať vtedy. Môžem dať jediné odvolanie na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Sami asi viete, čo znamená dať tam žiadosť a čakať 3, 4, 5, 6 mesiacov, rok, 2 roky. A ešte nikdy neviete, ako rozhodne, respektíve spoliehať sa na to, že kolegovia pána psychológa pôjdu proti svojmu kolegovi, to je ďalšia debata. Čiže je tu problém toho, že tu budú občania buzerovaní grandióznym spôsobom, ešte si za to budú platiť. Ak teda niekto hľadá príklad zákona, toho, že zákona tu netvoria, a zákony tu nevznikajú v rámci nejakej demokratickej spoločnosti, ale že zákony sú tvorené záujmovými skupinami, tak táto vyhláška toho je krásnym príkladom a ešte to má aj v tej materiálovej časti napísané. To asi odo mňa. Páni, ak máte otázky. Dobrý deň, ja som Petrovič z agentúry SITA. Chcel som sa spýtať dve veci, že odkedy vlastne by mala podľa toho návrhu platiť tá vyhláška, nejako to už to, že od 1. marca. A druhá vec, že vy ste spomínali, že aj keď si väčšina tých majiteľov tých samonabíjacích zbraní nechala tú povinnosť na poslednú chvíľu, takže niektorí asi už boli na tých psychotestoch a majú už to vyšetrenie absolvované od minuloročného 1. mája, že a oni potom ako na základe čoho im to vydali tí klinickí psychológovia, keď teraz už potrebujú potvrdenie od všeobecného lekára o tom ich doterajšom zdravotnom stave, lebo však teda budú asi podmienok pre tých ľudí. Pán redaktor, kladiete našu otázku. Prečo 10 mesiacov tento proces fungoval a po 10 mesiacoch na posledných 60 dní v lehote stanovenej zákonom sme zrazu zistili, že je to zlé? Niekde je chyba.
Nikto to nevyhodnocuje. Keď budete pýtať od ministerstiev nejaké vyhodnotenie efektivity tohoto procesu a aký tam bol počet odmietnutých, neodmietnutých, aký tam bol počet žiadateľov, podľa akých požiadaviek a či teda niektorí zamlčali, nezamlčali, to vám nikto nedá. Tu nás sa proste ad hoc robí novela, pretože treba zaviesť nové poplatky. To nehľadajte v tom nejakú logickú nadväznosť, že spravíme analýzu a na základe toho ten systém nastavíme lepšie. Tu je iná logika. My napríklad, tak ako tu sedíme, sme psychotesty absolvovali hneď, ako teda začal platiť zákon a následne vyhláška. Absolvovali sme ich teda poctivo, neboli to žiadne formálne veci, odsedeli sme si tam tie hodiny. Niektoré veci môžeme považovať za diskutabilné v rámci tej psychodiagnostiky, ale to už sú odborné veci a neexistuje nejaké zdôvodnenie toho, na čo sa pýtate. Ďalšie otázky, páni? Sme vám samozrejme k dispozícii aj individuálne, ak potrebujete, nie je problém. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť.